Takže čau ľudia, dneska si zahráme GTAčko a urobíme pár misií na neviem čo, ale proste pár misií a vykrademe pár obchodov, lebo sa nám to konečne načítalo. Ináč kúkajte, aké mám v garáži auta. Toto je najpeknejšie auto na celom svete. Milujem červenú, takže za to je červené. No. Eren, hlavne ho teraz nenabúraj. Nenabúraj ho. Tak. Preradíme. Kamo, vole. Ti vole pomôcť. Prdele som sa nabúral. Viete čo, ja tu aj môžem čakať na posratú červenú farbu. Proste ideme. Vidíte, čo to auto robí? Pomoc! Bum! A havárka. Havárka má hviezdičku plus. Má náhle strál. Ideme po diaľnici 290 miliónov. 200. Neviem šoférovať, vole. Poďme. Musíme dávame závody, no? Dávame závod. Pomoc! O môj Bože, som si zrazil lampu. Čo som to povedal? Zrazil som lampu. Nie sebe som zrazil lampu. Ja už takú zrazenú lampu aj budem mať. O môj Bože! Havárka dvoch červených aut. Tak som ho tu máme hneď prvý obchod. Že sa nedá vykradnúť. No. Čau. Že teraz, keď dostane hviezdičku, uvidíte, čo s týmto spravím. Tí budú tam nadávky, tak sorry. Ale som taký trochu rage. Mohli by sme si aj dneska ešte zahrať Brawl Stars. Co poveda... Pozor. Čo som to našiel? Ja som našiel cintorín. Na cintoríne nikdy v živote nebol. Otváraj! Oh my god! Ja som tu nikdy v živote nebol. Ja neviem, čo to je. Rip. To vyzerá, ako keby to nebolo aj pochované. Toto vyzerá. Tak ako keby to nebolo pochované. A chcel by som urobiť takú jednu misiu s Trevorom, tam, kde vlastne vykopuje jeho hrob. Nie je Trevor, ale no, ten na začiatku, keď tu začnete hrať. To by som chcel v nejakom dieli splniť, no ale neviem, či to splním vôbec. Idem sa vykopať. Dobre, ideme späť ku autu, lebo ho nechcem stratiť. Co? Viete mi to vládlo preložiť? Ja napíšem to do komentáru, lebo ja to nechápem.
Trochu som mokrý. Tu skáčem po hroboch, ale tak to nevadí, hádam. Akurát som jen preliezol. Dobre, ideme. Kde je moje auto? Kde je moje auto? Tu je schod. To by malo byť. Tu. Počkaj, iba si napím. Go! Mi to spadlo. Normálne mi to spadlo. No. Nepýtajte sa, na čom to točím. Na regálu, lebo nemám žiadny dobrý statív. Fakt. Ja som neporezal, ty debilné Vička. Posrate. Vička. Kto by nepoznal ty posraté Vička, ako im tam zostávajú tie one a potom sa každý o to reže. Jaký retard to vymyslel. Aký? O môj Bože. To čo je za auto? Nejaké Lambo, nie? Viete čo? Robíme nejaký stand. Ja som zrazu znať. Večko, wow. Viem, že nie je to legálne takto ísť rýchlo po uliciach v meste. Skoro som ho zrazil. Videli ste to? Vypadni. Moc. Pome, tak ten je už dead, tak... Ten je dead. Sorry. Ja prepáč, že sa smejem na tom, ale to pri faktku je cool. Či, smiešné. Zrazu som hydrant, ty vole. A ty typečku, ty nebudeš čakať, ty som mu zlomil nohu. Som mu zlomil nohu. Stopr. Co ti je, vole? Vypadni, lebo budu střílet. Čo, a do prdela máme jednu hvězdičku nok. Driftíček. To bol drift. Čo vám poviem? To bol drift. Víte, ako driftujem? Tak to driftuje počkajte, ako sa otvára mapa? Nie. Takto sa otvára mapa. Tak my totálne vpr. Ja nechcem tam. Kde je ešte tento tu sprej? Nie. Kde tu v meste, no v meste to žiadny není. Oduhaj. Musíme tu. Áno, a pome. Už si to rozjel. Čo to vonia?
Do prdele! Môj netrup! Môj bože! Prestať trúbiť? Hádam, že tu neprídu polišie, vole. Normálne poliši, vole. Poliši, vole, jedem, vole. Že poliši musíme ísť na ňo. Vole, vy zmrdi ma necháte ani minútu. Vole, ani natočiť video minútu. Aj keď mám už 10 minút. Tak som pekne utekol. Vypadne. Viem, že mám málo životov. Keď vypadne. Rýchlo. Poďme rýchlejšie. Kamu rýchlejšie. To si robíš prdel, že mám 2 hviezdičky. To si robíš srandu. Vieš čo? Mňa čaká smrť. Smrť ma čaká normálne. Smrť, lebo normálne strieľajú z dola normálne na mňa. Neverím. A choď, vole, nevieš ísť? Padaj. Poď. Klas, tu nie. Druhá strana. Druhá strana. Druhá strana. A ma námadí. Nepadni už! Ja to boli. Ja to zažím ako v reálnosti, ako keby to bolo moje. A zdechli sme a teraz mi... Čakajte. Tam to môžete vidieť to červené. Tam tie peniaze. A to bude minus 5000. Uka? Je to minus 5000. No, minus 5000. Chuť to rozštípať normálne. Zdochni si ja. Zdochni. Ja postrelím. Zdochla ty vole. Nie, je to smiešné. Zabíja takto ľudí. A keď ma nejaká pani učiteľka zo školy sleduje a kúka to zavíra, že som dopadal. Zrazuje vám pičku, jo? Že? Tak to nezdochne. Zdochni. Ja už asi musím končiť. Čau.